Ahoj, YouTube. Nazdar, čau. Tak jsem po dlouhý době zase tady. Ako se máte? Toto je nijousTV a máme tu ďalšie v poradí už 9. video z Farmy 13. Dúfam, že sa vám darí. Pokiaľ ste tu noví, zanechajte odber, lebo podobné videá budem pridávať každý deň. Poďme na to. Na farme začal nový deň a hneď bolo treba riešiť somariny. Dnes má prvý duelant Dan vyzvať niekoho z farmárov do duelu, no zatiaľ vládne dobrá nálada. Stanka, aké bude dneska počasie? Bude hit, Cecilko, hit bude. Ako deň začal, tak aj pokračuje. David zrejme stal ľavou nohou a hneď si ju aj vytkol. To si robí srandu do prdele. Zasa. Kámo, druhá noha. Všetko zlé je na niečo dobré. David má na dnes voľno, tak ho využíva na štúdiu. Ja sa teraz budem zase ešte menej sústrediť. Hlavne, keď ležíš na bruchu. Keď farmári boli s Martinom v lese rúbať drevo, tak tam našli huby, ktoré im Stanka pripravila na večeru. Veľmi si to pochvaľovali, tak dnes ich vyslala na huby zas. Počkaj, akože ja by som jej nešiel. Hovorím, dobre, tak to by som odhodil košík. Nikam by som nešiel. Takéto červené, také neberi, jo? Jasné. Ani ich nekošil, že či sú ochutené. David niečo o hubách vie. Treba si pamätať, červené sa nekoštujú, ani keď sú ochutené. Stanka samozrejme vie, čo s hubami, ale vedeli hubári, čo pozbierali? To ukáže len čas. Dan nesmie nikomu povedať, nad kým premyšľa. To však nebráni ostatným farmárom premyšľať za ňa. Ak sa dnes Danovi bude štikútať, bude to preto, že ho spomína každý z farmárov. Ale možno by sa malo štikútať aj Jožkovi. Bude to väčší kľud, keď ten človek odíde a dúfa, že to vyhrám, aby som sa snažil. A bude toto potom dobre a budeme v kľude všetci. Co se stalo na farmě, to se stane na farmě. Může mě osedlat na koně. Mě zatáhá na ty dreviky. Takže kdyby jsi chtěla, tak můžeme si dát pohárik a můžeme se projít do duelanské chatky. Lunak z Denkovi je jako severný ľadový oceán. Možno na ňu zapôsobí, keď sa obleče jako pravý chlap. Do sukne. Toto pnutie bádať aj na iných účastníkov farmy. Už mi chýba do tých ženy. Fakuné pery z 90-tych rokov. Dajme nejaké skupinové cvičenie alebo niečo. No ja sme. Cvičiť nidy. Nidy. Máme druhá stáv. Začína páč. Dávida ešte stále trápia členky, ale sú chvíle, kedy aj bolesť musí ísť bokom. Ne, čo ty? Čo, s kamarátkou si nemôžem zatancovať? A jak? Pôjde z pravou do prdu a ja z ľavou dozadu. Dobre. Tak a tak. A teraz pojme raz, dva a už... Dnes sa toho veľa nespravilo, ale aj pri oddychu človek vyhľadne. Výborné, Stanka je úžasná kuchárka, dochutené, no vynikajúce. Do príchodu hospodára je ďaleko. Teraz prišiel čas rozhodnúť o druhom duelantovi. Novou výzvou je zvládnuť to bez Evelyn. Takže za druhého duelanta si vyberám. Dramatická pauza. Jožka si berem. Díky. Môj taký laický odhad, že to bude 3-0. Po odchode duelantov sa začali diať čudné veci. Dovez mi servítku a vodu. Bol to pekný a pokojný večer. Škoda, že nabral takýto zvrat. Bol si za Paťkou? Ty vole. A poda. Prosím, to máš v hlave, nerob si to. To nepočul vlastne, nie všetko je v pohode. Fakt? A poda. Máme tu koniec ďalšieho videa. Dúfam, že sa vám aj toto video páčilo, tak šup like, ak chceš vidieť takéto ďalšie videá, určite zanechaj odber a nezabudni na zvonček. Vidíme sa pri ďalšom videu. Čaute. Niečo zlé. Toto sú detaily. Už sme dobonusovali. Tvoja tragédia pokračuje. Farmastid nepochybil. Zas a znova. Ja mám tiež prchku povahu. A nechcete, aby som ja buchla, lebo to tu budú triesky lietať a kladivá lietať. Lici. Tri dreva? Kde sú? Použili sme na topení. Mokré drevo, frajeri. Dobre, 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 makajte, makajte! Uhú, tá tu nejaká besta, hej! Halo! Hľadajte svetlo! Ja sa vydám, či ma ešte chceš. Mhm.
Ja neviem, či som pripravená.